Zkoušela už matá. Nerdzín. Sme vo Svinej, v osade na východe Slovenska. Toto je jedno z miest, kde je momentálne problém s užívaním toluénu, drogou chudobných. Čo to máš? Fén. Ja? Nie, nie. A veľa ľudí tu fetuje. Áno, už veľa ľudí zomreli na to. Je to droga chudobných, ako sa hovorí, pretože je veľmi lacná. Sú to hlavne deti, bezdomovci alebo ľudia, ktorí kedysi boli závislí napríklad na tvrdých drogách, na alkohole a už nemajú finančné prostriedky, tak sa potom uchyľujú k toluénu alebo k prchavým látkam. Smutné je, že v mnohých prípadoch sa s užívaním toluénu začína už v detstve či počas dospievania. Odborníci hovoria o snahe uniknúť z krutej reality. Kedy si začal fetovať? Od 12 rokov. Šiel som vonku večer s kamarátom. Kamarát mi povedal, že či chcem fetovať. No ja som povedal, že hej. Mal som šačok, rúcol mi tam toulen, potiahol som 2-3 razy. Už potom ma ťahalo na toto. V prvom rade sú ľudovo povedané omámení. Majú, my hovoríme odborne, zastreté vedomie. Môžu to vedomie až stratiť, ale v tej fáze, prečo to robia, strácajú potrebu napríklad jesť, piť. Pri vyššej dávke vzniká taký pocit euforie. Keď si nedáš to len, tak čo? Tá hlava bolí, potom začínajú také stresy. Všetko také možné. Potom, keď nemám, idem dačo predať, zoberiem dačo zo schyži. Veľmi rýchle sa vyvinie závislosť. Môže to byť za pár týždňov, ak on začne denne, v podstate, lebo zistí, že mu to prináša úľavu, zabudne na tie problémy z toho prostredia, ktoré na neho negatívne vplývajú. Kedy si začal fetovať? Som mal 10 roky. 10 rokov? Hej, ja si fetujem do 20 roky. Teraz máš 21? Takže už 11 rokov fetuješ, hej? A prečo si... sa ti zle rozpráva? No to poviem. Toluén ničí nielen mozog, ale rozožiera aj vnútorné orgány. Droga chudobných zničila už množstvo ľudských životov a záver je jednoznačný. Pri prchavých látkach, pri toluéne dochádza ku degenerácii. Vlastne je to ako keby predčasná demencia. Degenerácii mozgu, vznikajú tam poškodenia. Vieš, že ti to škodí? Ti určite hovorili, že? Ja fetujem a furt, furt. A dnes si už fetoval? Keď to pokračuje ďalej, a to sa bohužiaľ stáva, nechcem ten návod hovoriť, dochádza až k tomu, že sa môže predávkovať a vlastne zomrie. Pretože je to látka, ktorá pôsobí tlmivo na dýchacie centra aj na centra pre akciu srdca, takže môže dôjsť až k úmrtiu. Ráno vstanem o 6 plus 7, umýjem sa, najem sa a už dám si do flašičku a už fetujem. Dnes si fetoval už? Hej, fetujem. Cítiť z teba ešte, hej, že to len takto, no? Nebudem prestávať. Prečo nie? Nie, nie, nechcem prestať. Ja už to mám rád, že chcem fetovať a furt. A vieš o tom, že si ničíš život? To nič. Ničíš si zdravie? Nie. To už moja vec, už... Ja keď zomriem, aj zomriem, to čo? Ti nevadí, že zomrieš, hej? Áno. Keď je to pravidelné, tak oni skoro zomierajú. Zomierajú vlastne v tej tretej, štvrtej dekáde. To znamená, viac ako 20 ročným, vyše 30 rokov sa dožije málo kto. Na medicínu. Odkedy fetuješ? Od 13 alebo 12 rokov. V tejto osade sme našli viacerých ľudí, ktorí fetovali toluén. Droga chudobných sa vyskytuje ale aj na iných miestach na Slovensku. Sme to zaregistrovali v komunitách Svinia, Jarovnice, Hermanovce, Chmiňanské Jakubovany. Niečo málo bolo práve na Spiši, Medzilaborce, Prešov, mestské komunity. Kedy si ty začal fetovať? 12 rokov. Mal som kamaráda, ukázal mi to, chceš to skúsiť raz? Ja som ukázal, skúsim tu raz. A viecka mi to ťahalo na to. Už jak bolo, už jak som fetoval, tak každý mi učil sa už fetuj, nie? Keď už máš na to zvyk, to už to co zrobíš? Táto žena nás pozýva k sebe domov. Ukazuje nám, že v dome má čisto a o svoje deti sa stará. To, že niektorí v osade fetujú, ju mrzí.
Čo si myslíte, prečo to robia? A čo ja viem, po doktori mamičky nedávajú aj more za to. Deti sebe dovolujú. Jedna hodin deti sú hore. Moji deti 7 hodín so mnou spia. Všade tam, kde sa vyskytoval toluen, bolo to vnímané ako vysoko negatívny jav. Fetujú tí, ktorí sú považovaní za tých najslabších a sú v zásade veľmi silno opovrhovaní. Vám sa to tiež nepáči, keď niektorí fetujú. Sa tu nepáči tiež, ale čo s tým? Chleba im jemu dám, ale rozumu nedám. Frajerku máš? Nemám. Prečo? Tá, jak mám, jak môže mať frajerku, keď ona vidí, že šmerdzím? Ne, ne, já mám gaďovku, gaďovku mám frajerku. Gaďovku máš frajerku? Tak ty nefetuješ? Ne. A proč s teba cítím to len teraz? Já? To vynosím to teraz. Tak já fakt to len cítím teraz tu a dost. No? Ten toulen je pre nich priestor, proste nejaká vec, ktorá im pomáha myslieť celkom ináč. Nepozerať sa dennodenne na ten problém, v ktorom žijú, na to prostredie, v ktorom sa nachádzajú. Na mieste sme stretli aj pracovníkov osvety zdravia. O probléme s toulenom dobre vedia. To sú nesplnené túžby z detstva, nenaplnené ciele a vôbec ten život, to životné poslanie. Čo by ste chceli, povedz? Krásny domov. Svoju prácu sa snažíme práve prevenčnými opatreniami a osvetovou činnosťou vplývať na tých ľudí a zdôrazňovať im, že práve toulen je ten, ktorý môže poškodiť či už nervovú sústavu alebo celkovo zdravie človeka. Románe fetoval a umar chlapec je tam, jeromnicoch. Dostávali mu bunky, srdco, tak mu hnilo mu srdce. Sa nebojíš, že aj ty môžeš zomrieť? Áno, bojím sa. Ak je človek nešťastný, robí všetko preto, aby bol šťastný, alebo aby to nebol vôbec. Ale keby sa to dalo zrušiť, že by tieto voliny nepredávali, bolo by to všetko dobré. Väčšina ľudí závislých od toluénu nevyhľadá lekárskú pomoc a nepodstúpi liečenie. Štatistiky hovoria, že liečených bolo, posledne spred 2 rokov máme spolu 62 ľudí, čo odhadujeme môže byť tak okolo 1, možno 5% zo všetkých užívateľov. Často sú to neplatiči, ktorí sa veľmi ťažko dostávajú k liečbe, alebo sú to potom deti a mladiství. Kto sa týka človeka, ktorý nemá finančné prostriedky a cíti sa najlepšie v tej rodine a tak ďalej, čo u nás v Romu je úplne bežné. Je veľmi ťažko dostať takovéto človeka, ale máme pár prípadov, keď naozaj tá snaha toho asistenta a to tlačenie toho lekára vlastne bolo takým popudom, aby ten človek naozaj išiel na to dvíkaciu gúru. Toluen je nielen lacný, ale aj ľahko dostupný. Idem do obchodu, tam je predavačka, opýtam sa jej, že či má toulen. No, kúpim si. Jeden, co je schopný zakúpiť takýto materiál, tak nakúpi väčšie množstvo v meste, donesie to tu a potom to rozpredá. Takže nie je problém zabezpečiť si tieto ované látky. A to je jedna z vecí, ktorá by sa skutočne mala riešiť. A aj sa riešia. Pre nejasnú legislatívu však väčšina predajcov ani len netuší, že toluen by hocikomu predávať nemali. Na Slovensku aj v súčasnosti je zákaz predať toluenové produkty fyzickým osobám aj firmám, ktoré nemajú na to živnosť. Takže chceme túto skutočnosť ozrejmiť predajcom. A je to aj nejaká pokuta, pokiaľ to urobia? No do 100 000 eur. Všetci odborníci sa však zhodujú, že pokiaľ bude na Slovensku chudoba, budeme sa stretávať aj s toluénom. Pracovať s tou komunitou, dať alternatívu tým ľudí, dať tým prevažne deťom alebo mladistvím, dať im nejakú víziu. Treba preťať negatívny cyklus. Ľudia v týchto osadách nemajú normálne bývanie. Tým pádom potom nechodia do škôlok, nechodia do základných škôl a potom už nemajú dobré predpoklady získať viac v živote ako ich rodičia a potom idú sa...